Takže zdravím vás vo svojom prvom videu z hry Farming Simulator 2025 a začneme hrať na mape La Mechette, novej francúzskej mape, ktorá vyzerá veľmi brutálne. Má pár špeciálnych funkcií, o ktorých si môžeme povedať neskôr. A vymyslel som si tu taký menší roleplay. V podstate budeme mať túto malú farmu, ktorú som zdedil po dedovi. A on sa o ňu staral a ja, keďže už nevládol, tak daroval ju mne a zanechal tu nejaké traktory a vybavenie, ktoré tu on mal. Čiže máme tu Fendt Favorit 511, veľmi pekný traktorík, jeden z tých hlavných dričov na našej farme, kým nezarobíme väčšie peniaze. Potom tu máme nejaký ten vlek. Ďalší traktor tu je tiež od Fendu, v podstate to je taký špeci traktor. Je to postrekovač, môže sa to vymeniť za korbu, dá sa tam dať aj predné ramena a dedo ho mal veľmi rád, takže dúfam, že nám poslúži ešte dlho. A potom tu máme Unimog od Mercedesu, ktorý som si už kúpil za svoje, ako taký doplnok na farmu, keď budeme potrebovať niečo doviezť alebo tak, keďže to je také menšie nákladné auto a keďže sme tak na kraji, kde už sú plné cesty a tak sa tu zíde čo lepšie. Dnes nás čaká žatva. Keďže nemám kombajn, tak musel som si zavolať kombajnistu z dediny. A on už tam je, takže sadneme do traktora a ideme na pole. Takže dnes to bude o žatve. Takže trošku si sadneme aj k nemu do kombajnu. Som stavial, áno. A tu je ten kombajn, už aj akurát aj stojí, že už plné, tak nemôžem ho vysypať. Všetko to je také staršia, pomalšia technika, ale verím, že pomalým kročíkmi sa dostaneme ďalej. Mám tu aj určité pravidlá, ktoré som sa rozhodol aplikovať do tejto hry, aby to bolo zaujímavejšie a postupne sa ich budeme rozoberať, predstavím vám ich a dúfam, že sa vám to bude páčiť. Takže takto. Teraz začneme tú žatvu. Video asi nebude veľmi dlhé, tak na 15 minút 20, keď sa dlhé videá už veľmi sa neoplatí robiť. Ale vidíme, kým budete mať na to názor aj vy. Keď nie, tak veľmi sa dajú dlhšie videá zrobiť. A budeme sa snažiť hrať čo najreálnejšie. Keďže toto je keďže som tu najal zamestnanca, keďže to nie je môj kombajn, tak nie, bude to robiť možno najkrajšie, ale tak je to hra a my to už neovplyvníme, že zamestnanec zajde trošku do obilia a tak, ale keď budeme robiť za svoje stroje, tak to pôjde lepšie, si myslím, a budeme sa snažiť hrať čo najreálnejšie. Môžeme si pozrieť ešte raz mapu. V podstate je tu dosť lesov aj luk, mesta, veľa fabrik, tovární, čo je fajn. Čiže môžeme využiť plný potenciál hry. A na začiatku máme farmu s ovcami. Máme tam asi 10 oviec. Čiže máme niečo aj na začiatok, na rozbeh a tak. Budeme musieť nakosiť ovcam ešte trávu a dúfať, že to bude fungovať, že budeme prosperovať a že neskrachujeme, keďže hovorím, sú tu nejaké požiadavky, ktoré sa vám snažím vypísať a ukážem vám prostred videa, že ich uvidíte teraz niekde a takto, alebo ešte vám ich ukážem na konci videa a potom sa o nich porozprávame.
Nebude to len taká obyčajná hra a budeme sa snažiť hrať čo najreálnejšie, ako som už párkrát povedal. Takže dúfam, že to pôjde. Čo to pomaly bude ladiť. Vysvetlil naspäť do toho traktora. Praší tu riadne. No, takto. Fen tu už stojí a čaká. Lečku nemáme veľkú, ale tak vlastne ani neviem, či máme teraz na farme, takže to bude ďalší problém, ktorý budeme musieť asi riešiť, ale tak uvidíme. Ešte jeden zásobník a vlečka bude plná. A mám tu pár modov. Pár viac modov, ktoré zlepšujú aj výkon, aj zlepšujú aj použitok z hry, aj výkon hier. Stačí vždycky si nejaký to ukázať, že čo tu mám. Veľmi sa mi dokonca nechce, za to pritom není plná vlečka. Prekvapený. Dúfam, že ten konvejn sa nezastane tak, že budem musieť ísť do každú chvíľu by mal byť plný, takže jak prejde za ten stĺp, tak sa to snažíme vysypať. Dobre, prejde to a teraz idem k tebe. Ale sypeš tie slamy. Mohol som prečo drti slamu, nevadí. Ešte mu poviem povedať do kabiny, nech nedrti. Môžeš vysúvať rudu. Sypal. Traktor nevládze, ale predbehli sme ho. Môžeme sypať. Keďže máme balíkovač, tak slama by sa to nezišlo. Čiže škoda, že tu drtí. A tak ten kus z ňu zdrtí a potom túto veľkú časť robíme balíky. Predsa krávy sú nedohľadne a pre ovce slamu netreba v tejto hre. Takže tak. Povedajú, že potom koľko si vyúčtuje pán kombajnista za služby. Dúfam, že nás nepriesli do krachu. Môžeme ísť s vlečkou na farmu a uvidíme, že čo s tým pšenicou, či budeme si to niekde len tak, ale môžeme, či to nie je tam, to by nemal nikto chodiť. Takže tak. Dáme si minimapu, keďže tú mapu ešte nepána veľmi dobre. Tak, ale ten traktor má celkom dobrá časť tou vlečkou a pritom vlečka je malička. Akože veľmi sa mi páči prostredie tejto farmy. Taký začiatok je to ideálne. Tu máme kosačku odloženú. Lenže či tu je nejaká sypka, to je otázne. Žatvu sme začali skôr, než som si naplánoval to, ale to nevadí. Robíme to zatiaľ tak, že akože ten traktor fest to nedáva tú vlečku. By som nečakal. Tie manuálne riadenie vo farmingu nie je povečom, poviem vám pravdu. Nacúvam aj tak. Alebo si dáme vonkajší pohľad radšej.
odtiaľ tu. Prečo to musím vysypať? Mohol by sa dať vysypať, no? Tu by mala byť pšenica v podstate usklanená tiež v pohode. Sice budeme mať problém, že musíme zase nakladať, ale tak nakladač máme. Z tej pšenice štvrtko nebude. Takže tak, s traktorom môžeme stať aj tu stať, dokým sa naplní kombajn. V podstate môžeme mu povedať, nech robí riadky. Takto a teraz vám tu môžem pustiť nejakú tú hudbu a sledovať kombajn a keď domláti, tak sa vám ozvem. Takže som tu späť. My ideme vysypať kombajn, že už blíka. A aj kombajnista mi volal, že už je plný. Takže sa snažíme vysypať. Ideme dole kopcom, čiže nemal by problém doháňať. Môžeme to korigovať a nevozme do cesty. Doteraz som v podstate pracoval v meste a tú farmu som zdedil až teraz po dedovi, tak skúsenosti s traktorom mám len z minulosti, keď som bol ešte menší. Ale keďže vždycky to bolo moje hobby, tak som sa rozhodol. Moje hobby to nebolo, ale bola to moja srdcovka traktory a poľnohospodárstvo, tak som sa rozhodol, že to po dedovi preberiem ja. Takže nemal kto a vyzeralo to, že sa to bude musieť predať. A uvidíme. Dedo sa už odsťahoval do mesta, že už nevládal. Babka už zomrela, ostal tu sám, tak šiel do mesta bývať a to prenechal mne. A
pol štvrtej. Čo sa nám trošku drchlo. Chcem hrať tak na 5-ke. A nepreskakovať čas. Jedným z tých pravidel bude, že budeme hrať v podstate bez toho, aby sme zrýchľovali, spomaľovali čas, takže dúfam, že to bude všetko vychádzať. Ešte som sa nerozhodol, že či mesiac necháme na jeden deň, alebo dám mesiac, že každý mesiac bude mať 2 dní. Sice by to bolo asi lepšie, pretože nikdy neviete, kedy začne pršať, alebo čo. A neby treba zmať posiať alebo tak a nebude sa dať, tak je to problém. Sa v realite máte na to viac času než tu. Herný čas je 5 krát, hráme na ľahkú obťažnosť, áno. Nechcem to veľmi hrotiť. Potom, a nie, tak som si nastavil deň za mesiac na 2, takže budeme to hrať takto. Čo sa týka zničení plodín je zapnuté, vyžadovaná pravidelná orba zapnutá. Kamene som vypol, keďže nie som veľmi fanúšik tejto funkcie vo farmingu, príde mi to prehnané a až reálne nereálne, že by toľko kameňov sa každým orbou zobrazovalo na poli. Plevel samozrejme je zapnutá, destrukcie je zapnuté, aj keď vo Francúzsku asi hurikán nepríde. V podstate potom mám tu systém vlhkosti, ktorý vám potom vysvetlím, keď budeme robiť žatvu. Kombajn už pípa, že bude treba sypať, dobre. Máme tu Enhanced Load systém, Pallet Degradation, áno, že palety, keď dostanú na vzduchu vo vonku, nie sú pod strechou alebo tak budú degradovať a zničí sa hodnota tovaru. No a neviem, čo také tu ešte máme, ale áno, vypadalo, že 50%, tak to ešte máme čas. Čiže sa mám problémy do tých koncov. Je to celkom solidná mapa, čo mám rád. Takto. Určite máme 25 000. Čo nie je povie čo. Ale tak na začiatok pre nového farmára, čo by si dali trénovať na určite 25 000, nie? Tak ja sa napijem. Stala nám tu aj nejaká slama. Tá vlhkosť pole, vidíte, ukazuje aj sa tu. Aj slama má nejakú vlhkosť. A ak chceme mať dobrú žatvu, tak musíme zistiť, že aj koľko má tu voda. Vlhkosť. Napríklad táto pšenica je teraz ačkovej triedy. Vidíme tu. 11,5% vlhkosť, čo je dobré. No a aj toto nám bude trošku komplikovať život. Ak chceme mať čo najlepšie zisky. Hráme to na počítači. No a tu vidíme, že napríklad keby sme chceli zbierať sojové boby, tak aby sme získali čo najlepšiu triedu, čo najlepšiu kvalitu bobov, tak potrebujeme, aby malo 13 až 16% vlhkosť. A to získame tým, že budeme veriť, že keď bude treba mať sojové boby, tak nebude pršať a tá vlhkosť klesne na takú požadovanú hodnotu, ako treba. Zas pri tráve to je o niečom inom a tam tú vlhkosť vieme znížiť otáčaním sena. Tak menší strih, máme to už domlatené. Nastali menšie technické problémy. Kombajn už odišiel. Máme tu jednu vlečku nasypanú. No a
pre dnešok by to bolo asi všetko. Ideme si tú vlečku ešte vysypať na farmu a ozvem sa vám najbližšie dni zas, kde pravdepodobne asi buď si zbalikujeme túto slamu, alebo budeme pokosiť trávu, keďže máme serben. A tá tráva by sa nám fakt zišla pre ovce. Tak balíky, no. Aj tú slamu by trebalo odložiť. Tak uvidíme, no. Možno budeme prvé pokosiť trávu, porobíme riadky a potom sa bude len balíkovať. Aj na jednom, aj na druhom poli. Ako som spomínal, no neviem, či vám to budete počuť, ale tak medziplodina, či ste to počuli, či nie, ale tak medziplodinu ešte stíhame zasadiť. A tú druhú... Deje. Medziplodina, tak táto je úplne v pohode. Dobre. Tak uvidíme. Večku necháme tak. Už aj nebudeme si povedať. Teraz pravdepodobne tak skoro večku nebude treba. Takže nechám na plnenúke, tak sa potom predám. Pšenici mi doma zase netreba. Ja tak. Tento terén pre tieto vlečky nie je stvorený. Trošku sme šuchli dvere, ale to nevadí. Tak, sme tu. Zasúvame. Spojíme. Môžeme si sadnúť naspäť do traktora. Dobre. Žatva sa podarila. Traktor poslúžil, funguje. Nie je to najsilnejšie, ale tak stačí. Je to fajn. Môžeme si ho tu takto odstaviť. Páči sa mi to, veľmi sa mi to páči a dúfam, že to bude sa páčiť aj vám. A arrivederci. Takže ako som vám ešte hovoril, na konci videa vám ukážem pravidla série. V podstate základné pravidla budú žiadne cheaty, žiaden predaj alebo kúpa budov instantne. Znamená to, že budovy sa budeme snažiť staviať tým spôsobom, že aj keď sa postaví nejaká automaticky budova, tak budeme ju využívať až o pár mesiacov, čiže v podstate určíme si dobu výstavby, alebo takisto aj keď sa nejaká budova zbúra, tak na jej miesto môžeme postaviť až za určitý čas, kedy sa v podstate tá budova zbúra. Zakázaný reset vozidiel, čas je 5 krát, mesiac bude mať 2 dní, zatiaľ, uvidíme. Potom, je to farma po dedovi, začíname s malou farmou, mali sme na účte 30 000 pri štarte a dlh máme 100 000 eur. Mám tam misiu, kde mi to bude stiahovať, mám tam mod, ktorý mi bude stiahovať pomaly peniaze. Potom budeme mať akože realistické stroje, každý stroj má extra cenu servisu a opravy. Príslušenstvo 500 eur až 1000, traktory 1000 až 5000, kombajn 4000 až 9000. Znamená to, že keď pôjdem do servisu opraviť traktor, tak zaplatím tú cenu opravy a plus nejakú tú čiastku v rozmedzi podľa toho, že čo to je. Menší traktor 1000, bude to väčší traktor 5000. Prenájom strojov, cena za prenájom plus treba doplatiť naftu, ak bude tam robiť zamestnanec, čiže napríklad ako teraz sme mali kombajn, a oprava stroja, ak ho nadmerne poškodíme. Potom tu budeme mať takú funkciu, že veterinár každé 3 mesiace povinná kontrola pre zvieratá. Prasata 100 eur za kus, ovce 150 eur za kus, kravy 500 eur za kus, kone 1000 eur za kus, hydina 5 eur za kus. Čiže v podstate všetky zvieratá, čo máme, musíme za nich aj takto platiť. Zamestnanec, ako hra účtuje tam nejakú mzdu, ale my mu doplatíme ešte 20% zo sumy mzdy zamestnancovi. Čiže plus 20% to, čo nám zoberie, aby to bolo
náročnejšie. Potom sú tu ďalšie platby, ktoré budeme platiť povinne. Daň z pozemkov 1% z hodnoty polí, daň z techniky 1% z hodnoty vozidel. Všetko sa to platí raz ročne, potom elektrika a voda raz za mesiac 250 eur, podľa toho, že ak sa budeme mať väčšie farmu, tak možno zvýšime cenu poistenie raz ročne 1500 eur, poškodenie stroja na poli servisný viac 1500 eur, nehoda s AI autom 250 eur. Zákazky môžeme mať iba s vlastnou technikou, žiadne požičiavanie strojov pre robenie zákazok. Čiže to sú pravidla, možno ich budeme postupne upravovať. Ak vás niečo napadne, kľudne napíšte. A pre dnešok bude to už všetko. Tak ja vám ďakujem a arrivederci po druhý raz a naposledy dnes.